Ahojte, takže vítam vás pri dnešnom novom videu. Chceli by sme začať takú videosériu s našimi tréningami a dnes zrovna pôjdeme môj tréning na nohy, pretože je to jeden z mojich najobľúbenejších tréningov. Nie akože samotný tréning, ale najobľúbenejšia partia, ktorú cvičím, a to sú nohy. Pre väčšinu ľudí je to možno tá najhoršia časť, cvičiť nohy, ale ja celkovo ten tréning nôh milujem, pretože ten tréning je taký zničujúci, zdrvujúci, že človek nerozmýšľa nad ničím iným, iba nad tou bolesťou, ako keby. Takže poďte sa so mnou na to pozrieť. No, máme tu ešte notebook, na ktorom sa práve rendruje predošlý vlog. Tak toto vyzerá, ako keď sme na cestách. Nestíhame, takže musíme sa zariadiť. Dobre, a ja to, počkej, si upravím tú tašku. A pri tom to ma nemusíš točiť. Realita natáčania. Keďže aktuálne pôsobím ako tréner v dvoch fitkách, tak dnes si dáme tréning v MMA Arene Krasná nad Kysucou. Je to fitko, v ktorom som vlastne začínal svoju kariéru fitness trénera. Kariéru ako bodybuilder som začínal niekde inde, ale to fitko už nefunguje, takže... Ahoj. Servus. Čau. Ide to? Ja som inak jeden z mála ľudí, ktorí vôbec nevyužívajú pretréningové pumpy. Pred tréningom využívam kreatín, glutamín, leucín, taurín, arginin a to je všetko. Takže toto je moja pretréningová pumpa. Naposledy pretréningovku som mal v januári minulého roku, si to dobre pamätám, a nič to nespravilo. Ja celkovo neobľúbujem s kofeínom. Pred každým tréningom sa poriadne rozcvičím a ak ti niekto povedal, že rozcvička nie je vôbec potrebná a že môžeš ísť rovno do fitka bušiť váhy, tak je to za mňa najväčšia hovadina, čo existuje. Akože stará škola to využívala, že išla sa rozcvičovať priamo na cvikoch, ale častokrát sa stretávam s tým, že chalani ani nevyužívajú ako keby rozcvičovacie série, ale rovno si tam naložia predtým, ako skúsia ten cvik, alebo celkovo zahrejú klby, zahrejú svaly. A určite nepodáš také výkony bez rozcvičky ako s rozcvičkou a určite máš väčšiu tendenciu sa zraniť, čo nikto z nás nechce. Existujú dva typy ľudí. Tí, ktorí si dajú pretréningové doplnky a sú extrémne nabudení, a tí, ktorí si to dajú a potrebujú ísť rovno na vecko. Takže hneď som späť. Konkrétne tento tréning nôh mám zameraný prevažne na kvadricepsy a prvý cvik, ktorým začíname, je leg press na úzko s nižšou polohou nôh, aby sme prevažne zamierili na tie kvadricepsy. Prvé série si dávam také rozcvičné, aby som poriadne zahrial svaly a klby. Väčšinou idem tak 3-4 vedľajšie série a potom idem prvú pracovnú. Prvú pracovnú sériu som išiel s nejakými 270 kg a mám to vlastne 8 až 12 opakovaní s takou pomalšou negatívnou fázou. Mala by byť tam sekunda dole, ale tie posledné opakovania som už fakt, že nevládal. Takže prvú sériu mám 8 až 12 opakovaní s 1 sekundovou kontrakciou dole a ďalšiu sériu mám takú ako keby kvázi pumpovaciu jednoduchšiu. 20 až 30 opakovaní
Takže ja väčšinou chodím, že top set a back off set. Nedávam ani viac sérií, maximálne 2 top sety a 1 back off set. No, poďme na druhý cvik a to sú izolované drepy na multiprese s klasickým postojom ako na šírku ramien. A mám tam série hlavný top set 6 až 8, ďalej mám 10 až 12 a potom posledný back off set 15 až 20. Najväčšia nevýhoda toho byť silný je, že v kuse nakladáš a skladaš kotúče. Ako intra-workout shake používam dextrózu z EAA, aby to trošku ochutilo. A ako by povedal môj coach, je to taký game changer. MJ, týmto ťa zdravím. MJ sa tento rok pripravuje na Olympiu v Las Vegas, takže mu budeme držať určite všetci palce. Poďte pre dečinka. Ako tretí cvik mám unilaterálny cvik a zvolili sme bulharské drepy so zameraním znova na kvadricepsy a idem tam 2 série 10 až 12 opakovaní s takou 2-sekundovou kontrakciou dole. Mal by som že úplne zastaviť so stopkou, potom hore bez zastavenia a znova dole. Na také hučanie riadne, vieš. Ako posledný cvik mám samozrejme predkopávanie a idem 8 až 12 s 2-sekundovou kontrakciou hore. To je prvá séria a druhá séria je 12 až 15 rest pauza. My s trénerom využívame rôzne intenzifikačné metódy, ako sú rest pauza, drop sety, FST 7, ak to teda poznáte. Vlastne tréningy máme postavené na týchto intenzifikačných metódach, ktoré sú za mňa úplne že top. Tak to obmieniam za Nordic Curls, jak sa povie Nordic? Čo to máš asi? Nordic Curls. Smiešne. Smej sa s prostým ľuďom. No, čo? Čo? Ako posledný cvik na stehná tam mám rumunské mŕtve ťahy, ale poslednú dobu mi nejako moc nevyhovujú, takže uprednostňujem skôr nordiky. A toto je za mňa jeden z najlepších cvikov na hamstringy. Ak ste to nikdy neskúšali, tak odporúčam vyskúšať. Pri tomto cviku by som vám rád ukázal aj techniku, keďže viem, že je to taký skôr ojedinelý cvik a málo ľudí ho využíva. Dôležité je mať takúto pomôcku. Ak ju nemáte, tak to môžete robiť kľudne na zemi, zapriete si o niečo päty
alebo veľa ľudí to robieva na lavičke s tým, že si uviaže ako keby lítka a ukážeme si teda správnu techniku. No poďme ku samotnej technike. Zatlačíme nohy čo najviac dozadu, aby sme mali hlavne opretú pätu o túto konštrukciu, achilovku o tento vrchný adapter. Nádych do brucha, stiahneme zadok, spevníme sa a ideme do predklonu cez koleno, do maximálnej polohy, naspäť s výdychom. Dávajte pozor na to, aby ste boli stále v napätí. Toto už je moc. Potrebujeme udržať napätie v tom hamstringu, takže tesne pred pravým uhlom končíme a ideme znova. Druhé opakovanie. S nádychom, výdych. Vždy tá negatívna fáza je pomalšia ako pozitívna. Pre tých, ktorí tento cvik idú vyskúšať a majú strach z toho, že spadnú alebo že to nedokážu urobiť, tak je výborná táto pomôcka. Dáte si expander za hlavu, upevnite si ho na konštrukciu, chytíte si ho za hlavu, nádych a ideme dole, naspäť s výdychom. Pekne to dokáže pomôcť a naučite sa tento cvik robiť správne. A pre viac takýchto typov nezabudni sledovať naše Instagramy, kde dávame toho oveľa viac. Tuto vám dáme naše Instagramy a môžete si pozrieť naše profily. Úplne jednoduché to je. Nevyužívam tú pomôcku, tak preto mi to nejde. Mám tu znova dve série, top set a back off set. Hlavnú sériu idem 8 až 10 opakovaní, väčšinou si beriem už nejaké závažie, kotúč alebo niečo. A potom idem back off set, 12 až 15 opakovaní, to väčšinou chodím bez váhy, skôr na to precítenie. Veď, nekamerujem ma pri každej chvíli, veď už to viem. Jednoduché. Piče sa mi šmykla noha. A ako posledný cvik v tréningovom pláne mám achilovú pätu všetkých mladých chlapcov, čiernu moru a to sú lítka. Na lítka tam mám rôzne série, obmieniame to. A teraz aktuálne tam mám, že 12 opakovaní pomalých predstených, 12 rýchlych, impulzívnych a potom 10 sekúnd držím hore kontrakcií. No takže tréning máme na konci, ja som úplne že vybavený. A budeme radi, ak nám dáte vedieť do komentára, že či sa vám takýto typ videí páči a ak áno, tak aký tréning by ste chceli vidieť na budúce, buď odo mňa alebo od Vicky, nejakú partiu. Vicky má výborné tréningy na zadok. No a zanechajte určite like a nezabudnite nás sledovať, lebo máme toho pripraveného veľa. Alebo že